Druhá služobne najmladšia autorka je Saša Ostertágová, ktorá je aj súčasťou Aspektu, edituje, píše, robí projekty, robí mnoho vecí. Takže Saši, teba by som teraz rada oslovila, čo teba zaujalo, prečo si prišla, prečo si ešte neušla, alebo prečo sa vraciaš rada a prečo si medzi nami. Áno, ďakujem. Ja som tu teda za služobne mladú, ale vlastne u mňa je to, myslím, 11 rokov, čo som spolupracujem s Aspektom, takže tých 25 mi už tá individuálna pamäť nesiaha, ale tých 11 celkom, hej. A ja vlastne pri príprave na dnešok, tak som prišla na také naozaj ako až takú vesmírnu symboliku, že ja som prišla do Aspektu v roku 2010 robiť do knižnice. Bola som vtedy na bakalárskom, tuším bakalárku som dopisovala na psychológii. Nebola som, že proti feminizmu, ale myslím, že teda taký ten vnútorný patriarchát, aj sexizmus vo mne bol, v kom napokon nebol. A práve v tom roku vyšla knižka Rodová perspektíva v ekonomii. No a dnes máme 2021 a vlastne aj v rámci teda tých feministických debát, aktivizmu, ale aj toho teoretického myslenia sa hodne tematizuje kríza starostlivosti, aj v kontexte teraz pandémie, ktorá prebieha. A vlastne poukazuje sa na to, že musíme nejakým spôsobom redefinovať to, čo považujeme za hodnotovo, ekonomicky nevyhnutné. Musíme nejakým spôsobom premýšľať vlastne práve nad starostlivosťou ako nad prácou, ktorá má nielen teda ten ekonomický význam, ale v podstate má význam ten, že udržuje život a udržuje nás pri živote. Takže tých argumentov je teraz hodne, to je rok 2021. Ja ti do toho ešte skočím, lebo som zabudla povedať, že ty si nielen naša spolupracovníčka, ale aj autorka, si spolueditorka knihy Občianky revolucionárky a si spoluautorka knihy Politika vylúčenia emócií. A zabudla som na niečo možno. No a ešte prvotina to boli Politiky, političky. Áno. Takže vlastne už máš na konte 3 publikácie a nejaké do budúcna naplánované. No. Už dlhodobo. No, ale vrátim sa teda 2021, máme tu toto a teraz som si otvorila vlastne tú knižku z toho 2010, keď som prišla do Aspektu a prečítala som si štúdiu Gabriele Michalič, ktorú preložila Jana Cviková, ktorá aj teda, a teraz neviem, či iba ona, alebo spolu ste to edične? Nie, Jana Cviková editovala. A vlastne bolo pre mňa hrozne zaujímavé, že tie argumenty, ktoré dnes už nejakým spôsobom máme osvojené, v podstate v tej štúdii sú. Veľmi explicitne sa tam napríklad hovorí práve o tom, že mali by sme sa zamyslieť nad tým, akým spôsobom v rámci súčasnej ekonomickej situácie alebo teda ekonomického myslenia určujeme to, čo je hodnotné, čo hodnotné nie je. A že jednoducho, pokiaľ tam tú starostlivosť a práve nejakú reprodukciu nezaradíme, tak sa vlastne nepohneme ďalej a tam to bolo najmä teda z hľadiska tej rodovej rovnosti. Kritizuje sa tam rozširovanie prekérnych fóriem práce. A práve to, akým spôsobom to dopadá práve najmä na ženy. A je tam prítomné aj to hľadisko komodifikácie práce, starostlivosti migrantiek, ako vlastne v tých bohatších krajinách preberajú vlastne zodpovednosť za tú starostlivosť opäť zase tie najchudobnejšie a najviac zraniteľné. No a čo ma úplne najviac pobavilo, bolo, že teda ozaj explicitne formulovaná požiadavka napríklad na znižovanie pracovného času. Takže pre mňa v rámci teda tej knižnej edície Aspektu boli asi najsilnejšie práve ten zborníkový rad Aspekty, lebo teda toto je 2010, ale vyšlo tam vlastne viacero knížiek, ešte 2007, Aká práca, taká pláca. Takisto sa tam vlastne už vtedy pracuje s tým
pojmom reprodukčnej práce, ekonomika starostlivosti je tam nejakým spôsobom zachytená. Potom vyšli rodové dôsledky krízy, ktoré reagovali práve na krízu v 2008-2009, akým spôsobom vlastne, hoci to teda zasiahlo najmä tie sektory, v ktorých pracujú muži a tie ženy sa úplne stratili jednak z tých politík, jednak z toho verejného diskurzu. No a takže pre mňa asi také v rámci mojich reminiscencií najsilnejšie bolo, také budovanie veľmi silného sociálneho vnímania tých vecí, vnímania spravodlivosti, nespravodlivosti, ktorá je ukotvená jednak v tom jazyku, jednak v tom symbolickom, ale jednak aj v tej redistribúcii tých zdrojov, ktoré máme.